Kobinuta Nitra ponúka na prenájom nadštandardné kancelárske a ubytovacie priestory, situované na poschodí supermarketu Tempo v lukratívnom centre Trebišova. Novozrekonštruované administratívne kapacity na ploche 594 štvorcových metrov ponúkajú prijímaciu halu so sekretariátom a moderné kancelárie v štýle Open Space Office. Súčasťou plne klimatizovaných priestorov sú aj dve veľkorysé kancelárie pre vrcholový manažment. Pridanou hodnotou sú dva plne vybavené luxusné apartmány pre 4 osoby a rozľahlá terasa s krytým altánkom. Samozrejmosťou je optický internet, kamerový systém či vstup cez kódové zámky a samostatný výťah. Vybavenie doplňajú kuchyne, sociálne zariadenia, uzamykateľné parkovisko a nočné zabezpečenie budovy.